A to samotná. Strelecké preteky z poplašnej pištole sú jediné ve vesmíre, konajú sa tu, kde je zaručená 100% bezpečnosť. A ešte, aj keby to nestačilo, pozývam sem zdravotnú službu, nech sa páči, pred pódium, aby bola pripravená. Keby ozaj, ale naozaj už nemá čo, ale aj tak tu máme zdravotnú službu. Prosím, potlesk pre zdravotnú službu teraz, vidíte, aká pekná zdravotná služba prichádza. Není to barziaka, aj ty si fešák, aj ty si fešák, neboj sa, aj ty si fešák. Všetci sme tu fešáci, takže tam je pripravená zdravotná služba. Vinoslav tam má pripravenú štartovnú čáru. Vinoslav bude ovládať a požičávať zbraň pretekárom, takže prvých dvoch, Janko Kohút a Martin Vrba z klubu Stevieho Vondra, prosím, aby sa pripravili na štart. Začínať bude Janko Kohút. Si pripravený? Výborné. Dobre, Janko. Terč, vidíš? Terč, vidíš. Dobre, máš. Každý pretekár, nie len Janko, má jeden, jediný. Výborné. Tomáš Metloslav, daj Tomášovi Metloslavovi. Tomáš Metloslav bude hlásiť stav, tam mu daj. Bude hlásiť stav na terčovnici, takže prosím Janka Kohúta, aby sa pripravil, zamieril a bezpečne vystrojil. Ozaj, dodržiavajte rado, udržuj tam ten koridor, aby 100% nemusíme ísť. Tam nemôže byť ani 99,9. No, bolo... Tomáš, koľko? Nula, dobre. Janko, zostávaj tu, strelecké preteky z poplašnej pištole sú charakteristické tým, že každý zápas, my to už dobre vieme, že končí nerozhodným výsledkom a o víťazovi sa bude losovať. Takže Martin Vrba, ako druhý pretekár, nech sa páči, Martin Vrba, z toho istého klubu, Stevieho Vondra. Zaujímavé, chlapci. Martin, no, dobre. Nevadí, Mino mu pomôže asi smer určiť. Martin, bezpečné Martin. Dobre, pekne. Stav, Tomáš, nula. Takže budeme losovať. Mino, nech to odsýpa, daj mincu, každý hodí. A nech to odsýpa. Máme 16 pretekárov prihlásených, takže sa tešíme na víťaza. Tak do výrava. Janko Kohút postupuje do štvrťfinále.